Dobrý deň, ľudia. Ideme kamošky na karpene. Toto bolo, že? Ideme na tú trošku všetci odpočúvali. A zase. Ako? Povedz. Dosi. Dosi. Aurora. Aurora? A prezvisko? Dreveňáková. Dreveňáková. Počkajte, som si to pomyslieť. Ľudia, myslíte si, že mám sa skamarádiť s Aurorou? Mne sa zdá, že to je také škaredé meno, ale Aurora sa mi páči, ale myslím, že s ňou budem kamoška, ale myslím, že ma bude podvádzať. Ja mám nápad, urobíme si šíbacu, budeme ju takto vyšíbavať a potom u nás si nám povie pravdu. Takže idem natrhovať. Takže takú malinku nám stačí, ne? Myslíte si, že si nás nie? Tak ja si myslím, že áno. Počkať, čak ja môžem i natrhovať do tej kvety. Áno, toto pekné, máme tu i kvetinky, toto také. Sú pekné, ne? Takže. Máme. Až to bude. Takže tu má kde kada kvetosa. Kaso isto. Ľudia, idem hej po ňu, ten kvet som vyhrala. A neviem, či... Áno, teraz už niekto tu bude kosiť. Takže idem sa Aurorou. Vezmeš ten kvet. Je pekný. Tak budeme kamošky, poďme niekam. Takže ľudia, poznámte sa s mojou kamoškou. Dala som odpočívať, ale neviem, či ešte budete odpočívať, čiže... A dala mi takú kvitku, to som ja i natrhla, ty si to zobral priamo. Ja som mi tá kvitka natrhala a bola tvoja. Nie, ja som tú kvitku natrhala a bola tvoja. Ja som kvitku to natrhala a bola tvoja. Ako si poznala? Ľudia, a dokonca je tu i nejaké auto, čiže ideme na nejakom ostrove, lebo tam kosia, či čo to je. A ideme si sadnúť niekam poblíže, čiže nezasadíme niekam túto kvetinku. Čo? Nezasadíme túto kvetinku niekam? Neviem. Alebo ju schováme. A tu dokonca sú i smetiari, čo vyhozujú prádla, či čo to je. A veľa oblečenia sú tu. Ľudia, a tu som minule niečo zaschovávala a... Šibinavávy, ha? Že tu by šibinavávy. A tu to dotočí. Takže ľudia, ideme ju vyšípavať. Šibiryby, masné ryby. Počkejte, znova. Šibiryby, masné ryby, bez koláča nemáš chyby. Bez koláča nemáš chyby, tak si daj jeden koláč za pol bláska. Takže ľudia, vyšíbali sme ju. Dokonca ani som si nepripravila žiadnu basničku. Ale rozhodla som sa tak, že som už na nejakom ostrove, čiže neviem, či niekam dole pôjdem. Pôjdeme dole? Môžeme. A neviem, či tam budeme mať internet. To poďme, vyskúšame. Ľudia, ideme hej ešte dole. Potom sú smetiari, mi tam smrdia. A ideme sa okolo nejak prechádzať. Čiže ukáž sa, ako vyzeráš. Dobre. A ľudia, trošku ma i boli krk, ale myslím, že niečo s tým prankom urobíme. Či ho vymazáme, bo ona ten prank nechcela, ale myslím, že to dám na YouTube. Ty to dáš aj na YouTube. Hej. Ona vie, ako to dať na YouTube, ale sú tu veľa ľudí. Sú tu aj Pikačovci. No, pani
že to je smiešné. Vypneme. Dajte si trošku aj prestávku.